Určite si niekedy cítil, že by sa chcel vrátiť o 5, 10, možno 15 rokov dozadu. Pretože minulosť občas prípada jednoduchšia a pokojnejšia. Osobne si nepamätám, že by stále každý mesiac prichádzali nejaké nové trendy, čo musím riešiť. Možno to bolo tým, že som mal cca 5 rokov a svet som videl úplne inak. Pravda je taká, že novinky, trendy, televízia či rádio tu boli vždy. Rozdiel je v tom, že dnes je toho oveľa viac a celé to prekročilo takúto pomyselnú hranicu. Lebo teraz si predstav, koľko informácií spracuje tvoj mozog za deň. No a teraz to vynásob 7 a máš celý jeden týždeň. Lenže tvoja kapacita však nie je nekonečná. Niečo alebo niekto ti neustále vyčerpáva a ty si to ani neuvedomuješ. A toto sa deje rýchlejšie, než čo stíhaš spracovať. Presne preto si večer totálne hotový. Nie preto, že by si trénoval 16 hodín denne manuálne, ale preto, že si v hlave riešil stovky zbytočností. Ako vyzerám, že som mne druhý myslel, nepovedal som niečo trápne a toto si pridal ešte 2 hodiny scrollovania, ktoré ťa totálne dorazili. OK, dosť bolo poučiek a poďme teraz k tomu, čo sa s tým dá robiť. Nebudem ti hovoriť, aby si sa išiel prejsť alebo aby si sa sťahoval do lesa, aj keď úprimne možno, že by to nebolo najhoršie riešenie. Pozrieme sa radšej na ten najhorší možný scenár a vďaka tomu pochopíme, čo robiť ďalej. Dnešný človek udrží pozornosť tak cca 8 sekúnd, väčšinu času trávi na sociálnych sieťach, nehýbe sa, všetko vidí negatívne a predovšetkým sa nechce zmeniť. Taký je bohužiaľ dnešný priemer ľudí a čo s tým? Skús sa pozrieť na to, s kým tráviš svoj čas. Možno máš kamarátov, s ktorými sa vieš zasmiať, ale reálne ťa nikam neposúvajú. Ak v tebe vytvárajú len chaos alebo negatívne nálady, tak ťa len brzdia. Ak je toto realita, tak ako správny chlap by si to mal prijať a odstrihnúť týchto ľudí z tvojho života. Ten pokoj v hlave jednoducho nedosiahneš, pokiaľ neodstrániš tzv. Zdroj hluku. Pozri, keď otvoríš mobil, sú to informácie. Zapneš telku, informácie. Vyjdeš von, ďalšie informácie. A k tomu ešte nejaké výhovorky typu, že bez ranného čeku sociálnych sietí ani nevieš stáť, alebo počas roboty si trochu poskrúvuješ na 20 minút. Hej, najlepšie, čo môžeš spraviť, je odinštalovať všetko, čo ti reálne kradne pozornosť. Ja prisahám, že je lepšie nemať žiadne informácie, než byť zasypaný tým bullshitom, vďaka ktorému sa v nás nesie ten každodenný negativizmus. Toto je vec, ktorá mňa osobne zachránila od ľudskosti. Spisovanie si svojich myšlienok u mňa fungovalo nadpriemerne dobre. Začal som si viac uvedomovať svoje činy a reálne som začal vnímať viac, za čo som vďačný. Stačí ti reálne 10 až 15 minút denne a stavím sa, že výsledok uvidíš už po pár dňoch. Ja verím, že po implementovaní týchto typov sa z teba stane lepšia verzia, ktorá bude plnejšia pozitivizmu, otvorenejšia novým výzvam a predovšetkým očistená od toho moderného bordelu, ktorý sa v nás denne hromadí. Verím, že ti to pomôže, ak chceš, aby som sa pozrel na tvoj život a pomohol ti takzvané na mieru, samozrejme zadarmo, tak stačí, keď mi napíšeš do DMs. Jo, to je vše a prajem ešte pekný zvyšok dňa.